Predstavujem vám Makao STX 17. Je to veľmi podobný stroj CT17, len dali tomu trošku iné tvary, ale ináč je veľmi pohodlný a robustný spodok, je to také uzemnené. To vidíte aj na tej šírke, máme tých 110 cm. Vravia, že rozťahovací podvozok, ale to je možno, že dvakrát za rok použijete. Buď to máte rozťahnuté, alebo nie. No, takže tuto to už ako keby bolo rozťahnuté, 110 cm. Rameno má dosah 2,2 metra. Je to trošku ináč riešené ako na CT17. Tu je pies z vrchu, na CT17 je zo spodu. A rameno je natiahnuté. Inakší má sklon, takže má väčší dosah. Chytené je vlastne z vonkajšej strany, jednej z druhej, pre väčšiu stabilitu. Vedľajší okruh. 3 lyžice máte vlastne v cene, táto plus ďalšie dve, 20 a vykopová 80 svahovačka. Mimo ose kopanie. Trošku ďalej, jednoduché ovládanie, hodiny, dobíjanie svetla, nastavovanie vlastne plynu a bezpečnostná poistka, aby vám vlastne nefungovali joysticky, ochranný rám, ktorý sa dá jednoducho zhodiť, môžete to dať do dodávky alebo niekde do garáže, čo je výhoda oproti kabíne niekedy. Strižka je pekná, robustná tiež. Je to také celkom štýlové. Jednoduchý stroj úplne. Motor je tam Lidong, 18 kW motor. To je vlastne skoro v každom bagri už u nás. Sú to dobré motory, šlape to ako má. Takže STX 17.